A práve sa začala veľká cena NL Slovenské elektrárne, akciová spoločnosť pod titulom 15. slovenské klusácké derby, chovateľská skúška na 2800 metrov pre štvoročné kone o 200 000 slovenských korún. Po štarte zaváhal Ocean L, teraz má problémy aj Diana LD, zvyšná osmička koní udáva veľmi solidné tempo, v čele je Flash One, na druhom mieste sa objavuje Hala Crown, ďalej je tam aj Cool Running, v predných konoch aj Jenny Sun a už aj Ocean L sa veľmi rýchlo posunul po tom problémovom štarte, je na druhej pozícii, kone sú v oblúku pred cieľom, stále je to Flash One, ďalej potom Ocean L a Hala Crown. Kone sú po prvý raz oblúku pred cieľovou rovinkou. Stále udáva tempo Inčích Klaubenschlag, súlke Flashvana. Na druhom mieste potom amatér Ale Loman, súlke Ocean All. Na tretej pozícii sa objavuje ďalší český klusák Cool Running, súlke s amatérom Bedřichom Novákom. Na štvrtej pozícii potom pokračuje v dostihoch Hala Crown s Jaromírom Kotáskom a v kontakte aj 5. český účastník v tomto poli Piriakes s Michalom Kalčíkom. Ďalej potom maďarská Jordánia a Jenny Sun, za nimi schovaná novotekovská Viola Izarda s Pavlom Morozovom a s problémami dvojica Junior Ježo a Diana LD. Takáto je situácia pri skúšenom prebiehaní cieľa, kde sa nám vytvára osmička koní, ktorá bude zrejme bojovať o triumf v klusáckej modrej stuhe. Zatiaľ to má veľmi dobre rozohraté Flash One, za ním potom odchovanec ďalší zástupca českého chovu a to je Ocean All. Na tretej pozícii sa nič nemení, stále je to dvojica Hala Crown a Cool Running, ktorý ide lepší oproti predskúške. Na 5. pozícii potom klusá víťaz derby triálu Piriakes, za ním začína trošičku strácať Jenny Sun ako najšancovejšia maďarská účastníčka, pretože tam zacvala Jordánia a prepadá sa na 8. priečku a na konci toho hlavného balíka na 7. pozícii potom osamotené novotekovská Viola Izarda. V dostihu ešte pokračujú aj Junior Ježe, Jordánia a Diana LD. Takáto situácia je zhruba na konci protilehej steny, kde sa začína stupňovať a zdá sa, že to bude úspech, dokonalý úspech českých koní, zatiaľ teda českí odchovanci na prvých dvoch miestach Flash One a Ocean All. Na tretej pozícii potom Ratičkovická Hala Crown v súlke s Jaromírom Kotáskom. Ďalej sa tam dobre drží ešte aj Jenny Sun a v kontakte s najlepšími samozrejme aj Cool Running a Piriakes, ktorý teraz nastupuje zhruba na 4. pozíciu. Pre nami je ešte 500 metrov. Flashman stále vedie prakticky od štartu, uvidíme, či to rýchle tempo vydrží, za ním potom útočí Hala Crown. Ocean All má toho plné zuby, pretože musel dobiehať stratu po štarte. Cool Running útočí zo 4. pozícii, Piriakes je stále vzadu, čiže bude to buď defilírka Flashvana, alebo ešte príde Ocean All a Hala Crown. Flash One alebo Ocean All bojujú o triumf derby. Flash One víťazí v klusáckom derby. Flash One, Ocean All, Hala Crown, Cool Running, Jenny Sun, bez peňazí 6., ale za majiteľskú prémiu Viola Izarda s Pavlom Morozovom. Ďalej potom Piriakes. A poradie uzatvára Junior Ježo.